Tak vás tu vítam, moji milí zlatí, dnes opäť viete, čo zima je jak hrom, treba niečo teplé, tak som sa rozhodla, že vám urobím dnes teda fakt bohovskú vec, fazulovú polévku. Tak ako to robila moja babka. Nie je úplne celkom tak, pretože ona používala suché fazule. A suché fazule to sa musí močiť pol dňa a musí sa to všelijako tam to dlho variť. Takže ja som si trochu zľahčila život a budeme to robiť z konzervových. No, už tu robím, vidíte, že cibulu krájam. Je to jednoduchá vec. Polievka je grunt, kto ju nejí, bude špunt, takže musíte proste polievku jesť. Tak ako moje vnúci chudáci musia jesť polievku. Sú toho nervózni, ale musia. Takže máme hrnec, dáme tam trochu oleja. Tak. Nakrájte si cibulu. Pekne, krásne. Cibulku do krásneho hrnca. Výborná je, nebojte sa. Tak, poďte moja pekná. Tak. Pekne cibulka. Teraz cesnak, také 3-4, podľa toho, aké sú veľké. Dobre, tak uľahčíme si prácu s cesnakom, rozpočíme a najemno nakrájame, aby sa nešmykal. Ak to nechcete sa s tým takto babrať, no tak to normálne to pretlačte cez ten cesnakový pretláčač a hotovo, čo? Tak. Si ešte chvíľku nechajte tak, lebo to je potvora, to sa rýchlo spáli. 2-3 mrkvy. Je to krása, krásne to vonia. Teraz si zoberte celer rapikatý. A také 2-3 podľa toho, koľko máte radi. A tak nájemno to nakrájajte, dobre, lebo to je to výbornú chuť to robí, ale pozor na to, aby to bolo jemne nakrájané. No. Dáme tam aj celé. Tak. Tak, dáme tam trochu posolíme, dáme tam trošku čierneho koreňa drveného. No, to je krása, krásne to vonia. Perfekt. Dajte tam nejaké bylinky. Ja mám tu na zmes provencálskych. Tak. Krása. Tak. Nechajte to trulilinku osmahnúť. No, teraz podľa toho, ako máte tú fazulu, ak ju máte takú tvrdšiu, vyskúšajte, lebo toto je z konzervy, je to prepláchnuté a odkvapkané, takže ak je taká tvrdá, tak to radšej môžete dať spolu s tou zeleninou, ale ináč by som odporúčila dať tam normálne vývar, tak ako ja teraz nalejem, a nechať to povariť takých 5 minút v tom vývare a potom tam pridať tú fazulu. Tak, dobre, necháme to pekne variť a potom o 5 minút pridáme fazulku. No dobre, tak už sa nám tak do polovičky uvarila zeleninka. No a teraz tam dáme fazulku. Ak máte málo vývaru, tak dolejte. Mne sa zdá, že mám celkom dosť. No, perfektné to je. Tak, dáme tam bobkový list. Dáme tam majoránku a nech sa páči, var sa. A my medzi tým si zoberieme slaninu. Ja mám tu takúto parádnu. Pozrite sa na to. A nakrájam ju na také pásiky. A do studenej pánvice to dajte, aby sa vám to nespieklo. Budeme mať takú
parádnu voňavú slaninu na vrchu tej bohovskej polievky. To bude paráda. Tak. Ale ešte všetkému trápeniu nie je koniec. Ešte musíme pripraviť chlieb, ak teda chcete. Ak to chcete mať teda, že fakt super sexy, tak to dajte do chleba. Pozrite, takýto krásny chlieb som ja si zobrala. Našla som ho v obchode. Vydlabeme. Striedku buď zjedia decka, alebo to dajte slepkam, ak máte. Tak, pozrite sa na tú krásu. Tak. Môžete z toho spraviť krutóny. Škoda by to bolo vyhodiť, to je pravda. To sa nevyhadzuje. Budeme to mať pripravené. No, krásavica. Tak, ochutnáme. Polievočka vyzerá byť dobrá. Vyberieme bylinky. Tak. Výborná je. No, tak toto už máme. Dobre, dáme to, odložíme to. Máme nasledujúce počiny. Už to máme hotové. Tak s tou polievkou. Tak buď ju zasmažíte normálne nejakou zasmažkou, čo by som teda nerobila, to už teraz není moderné, alebo urobte takú vec, že zoberte si mixer ručný, ja mám len takýto momentálne k dispozícii a na pár sekúnd to zmixujeme, počkajte, aby bola trošku hustejšia, ešte chvíľku môžem, nie je to dobre uvarené. Stačí. Tak, na pár sekúnd zmixujeme, aby ste ju mali trošku takú zahustenú. No a je to hotové. A máme to hotové, túto fantáziu. Ja som to ochutnala, je to vynikajúce. So solou dávajte pozor, pretože keď máte vývar slaný, tak to potom môže byť prísť presolené. Ale toto sa nám naozaj podarilo. A už len to... Hej, tak, dobre. Tak, konečne to je. No a teraz môžeme už konečne to servírovať. Tak dajte to do tohto fantastického chleba. Ako som spomínala, kľudne to môžete urobiť aj so zapráškou, ale na čo tam zbytočne dávať múku a masť, keď netreba? Alebo to môžete nechať len tak. Aj to sa dá. Ale toto je také lepšie, trošku je to také hustejšie. No dobre. Tak máme to. Toto je ale riadna porcia. Toto keď vám chlap zje, tak bude kľudný chvíľu. Dobre. Dajte tam parmezán. Fantázia. Slaninku, čo sme opražili. No a život je krásny. Tak, dobrú chuť. Prosím? No. Tak sa pozrite na tú nádheru. Je to krásne. No, tak sa na toto pozrite, na túto nádheru. Úplne originálna fazulová polievka so slaninou, s mrkvičkou, so všetkým možným, aj s parádnym parmezánom v chlebe na mojej stránke zuzanamachová.sk. Rýchla, chutná, dobrá, zdravá, vynikajúca. Dobrú chuť.